ale teraz vážne, teraz jednotlivo idem, dobre? No. Čo vás jednotlivo čaká? Akože v tomto roku potkaná Olga Feldeková v znamení kozy si ty. Ale no. No tak prepáč, to je v rámci tohto roku, je ona v znamení kozy. Máš v tomto roku za úlohu rozdávať úsmevy na všetky strany a vynikne najmä v inžinierských prácach Olga. No teda, ja to som čakal, no. To je presné. Pani inžinierka, gratulujem. Ale čo, však prerábaš kuchyňu? Ale tam inžinierka možno... ľudskej duše, to tak myslím. Milan Lasica v znamení draka by mal dosiahnuť duševnú vyrovnanosť a predovšetkým v lete by sa mohol dostať zo svojho náročného pracovného tempa vďaka milostnej romance. Niekto to má dobré. To nie je drak. Že ak dožijem. To musíš inak čítať, to nie je, že drak, to je doktor ak. Ty, Milan Kňažko, no? Ako kohút by mal v tomto roku odolať falošným lichvotkám a konečne dostane možnosť predviesť ostatným svoje znalosti a vtip. A konečne, však to robíš furt. No to je teda skutočne. Pádny rok. Boris Farkáš v znamení koňa by sa v tomto roku mal vyhnúť vášni, ktorá by sa mohla stať utrpením, Boris. Tak pozor. A mal by sa dať zapísať na diaľkové štúdium. No. Nepíšu, že čoho. To je ale hrozne, že moji kolegovia sú také ušlachtilé tvory. Pes, kvoň, kohút, ešte Milan aj drak. A ja inžinierka. Obyčajná koza. Veď, ja ale inžinierka. No. Ale ja proti kozám nemám koza. Nič, vieš, ale nechcem, aby mi to prischlo. Nie, koza, inžinierka, toto ešte nie. No. No, Olga to už vyzradila. Už sa nezdržala, že ja som teda v znamení psa, lebo seba som nespomenula, vieš. Pes, v znamení psa som ja, no. No. Tak to je, máte blízke. No, áno, mne to je, vážne, ja som aj tušila, že toto by sa mi aj páčilo. A tí vaši psi to vedia? Ešte nie, ale im to poviem. A teraz počúvajte, čo ja. Ja by som konečne mala dostať odpovede na dlhodobé otázky, čo ma kvária. Čiže to je... Kvária sa píše z kve. Čo ma kvária... A mala by som rozmnožiť vlastný majetok. Ale ešte? Teraz, počúvaj. Počúvaj. Ale ja teraz neviem, že či by som mala rozmnožiť, alebo či mi to ten rok prinesie. Či ja mám preto niečo Počkaj, robiť. Je tam si alebo sa? Ježišmária, dúfam, že si.